Najväčšia poľnohospodárska výstava pre odbornú verejnosť s dôrazom na prezentáciu modernej techniky, celoslovenské dni poľa, 14. ročník, zavítal neďaleko v povodí rieky Váh v obci Selice. Na poľnom dni nechýbali prémiové značky Fendt, Horsch a Kramer od spoločnosti Hriadeľ, ktorá pôsobí na slovenskom trhu od roku 1993. Dobrý deň, moje meno je Jozef Naď, som obchodným riaditeľom firmy Hriadeľ. Pozývam vás na našu výstavnú plochu. Môžete tu vidieť 4-metrový radličkový kyprič Horsch Terrano v pracovnom zábere 4 metre. Taktiež firma Horsch ponúka ďalšie stroje CAčka Horsch Focus v pracovnom zábere 4 metre. Vyznačuje sa deleným zásobníkom, možnosť voľby pretlakového aj potlakového systému dávkovania osiva aj hnojiva. A taktiež možno vybaviť vlastne túto sejačku aj s možnosťou ustrojenstva na mini-drill. Okrem tejto stiptilovej sejačky firma Horsch prezentuje aj no-tillovú sejačku na predvádzacej ploche Horsch Avatar 6.16, ktorú máte možnosť bližšie spoznať na predvádzaní. Firma Horsch ponúka aj postrekovače. Tu môžeme vidieť ťahaný postrekovač 5LT, vyznačuje sa 5500 litrovou nádržou, 24-metrovým záberom, ale zákazníci tu majú možnosť samozrejme navoliť záber od 18 až do 45 metrov. Vedľa môžeme vidieť samochodný postrekovač Horsch Lab 6300 VN. Má až 6750 litrovú nádrž. Tento konkrétny model má 36-metrový záber ramien, ale zákazníci tu majú možnosť navoliť si od 24 až do 40 metrov šírky ramena. Výrobca Horsch do samochodných postrekovačov technologicky inovoval množstvo noviniek. Ďalšie stroje, ktoré tu na našej výstavnej ploche ponúkame od výrobcu Oehler, dvojnápravový tandemový traktorový náves, ktorý je dozadu aj do boku sklápateľný. Čo sa týka samotného kombajna, máme tu vystavený model kolesového kombajnu 8-čkovej rady, kolesový ideál, ktorý sa vyznačuje prvkami v svojej kategórii najväčším zásobníkom 12,5 litrový motor MAN, dvojrotorové mlátiace a separačné ústrojenstvo. Vpredu môžete vidieť 9,2 metrovú obilnú lištu. Do zelenej žatvy takisto tu ponúkame aj menší balíkovač. Traktory, ktoré tu môžete vidieť, Fendt 314 je spojený tento traktor prednou aj zadnou bočnou žacou lištou, aby sme zvýšili záber žacej kosy. Traktory Fendt sa vyznačujú bezstupňovou varioprevodovkou a toto platí pre každý typ traktora. Ďalšia rada je úplne nová. Tento traktor má 225 koní, agregovaný prídavným radličkovým pričom. Predu môžeme vlastne agregácii vidieť Horsch Cultro, tiež v pracovnom zábere 3 metre, dvojitým rezacím bubnom. Z manipulačnej techniky od výrobcu Kramer 559, aj v názve máme 5,5 tón nosnosti a 9-metrovým dosahom. Traktor z rady traktorov Fendt, ktoré ponúkame, je 942, aj v názve je 420 koní, Fendt 1050, 520 koní.
To je náš najväčší kolesový traktor. Spoločnosť Hriadeľ ďakuje v mene celého tímu za vašu návštevu na našej výstavnej ploche na celoslovenských dňoch poľa. Taktiež ďakujeme našim zákazníkom za prejavenú dôveru a tešíme sa na ďalšiu spoluprácu.